V uplynulých dňoch sa rozbehla ďalšia z tohto ročných investičných akcií obce. Rekonštrukcia časti budovy v ulici dekana Šťastného. Medzi investičnými akciami, ktoré sú zaradené v roku 2022, je aj oprava strechy na budove starej fary, kde máme sídlo hospodárskeho dvora. Táto strecha bola v havarijnom stave a je potrebné ju opraviť, aby sme zabezpečili aj bezpečnosť, ale hlavne nezatekanie dažďových vôd do priestorov povale. Začalo sa s rekonštrukciou strechy na hospodárskom dvore. Strecha bola v zlom stave. Pracovníci obce dávajú dolu škrydlu a dodavateľská firma robí tesárske práce a montuje plechovú krytinu. Práce sa realizujú už niekoľko dní. Strešná krytina a v prípade potreby aj časti trámov, ktoré sú zničené, sa menia postupne tak, aby nezostala otvorená celá strecha, ak by sa zhoršilo počasie.